som rád, že som doma. Ty doma sa drž piču. Ty kokos, si sa vyšťam, ty kokos, závodný koň. Štín. Andrej. Kde máš vši, Andrej? Ježiš, ty kokos, koľko štíš, ty kokos, počkaj, ešte musím aj stráť. Videli ste závodného koňa niekedy šťať? Videli sme ho, ty. Len máš len dve nohy. Počuj, tie gumy, to sú už moje gumy, ne? Prečo? Tie, to sú odo mňa, nejsú? No. Ja kúkam, že čo si kupoval také isté gumy, jak som ti dal. A